Som Imrich Hemfinger, veliteľ operačného strediska Mestskej polície Bratislava. V minulosti sa hliadkam odovzdávali adresy udalosti prostredníctvom rádiostanice, pričom hliadka potrebovala využiť svoju miestnu znalosť na to, aby sa dostala na miesto. Od dnešného dňa spúšťame do projektu inteligentný mestský informačný systém, tzv. Mobilné jednotky, ktoré hliadkam radikálne urýchlia dojazd na miesto udalostí a pomôžu im pri spracovaní udalostí v elektronickej podobe. Moje meno je Petr Žilák a v Sažiku zastrešujem rozvoj obchodných aktivít v danom regióne. Sme veľmi radi, že Mestská polícia hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy si pre svoj nový informačný systém vybrala práve našu navigáciu. Vďaka integrácii dokáže navigácia Sažik komunikovať s týmto informačným systémom, pričom po zadaní finálnej destinácie dispečerom dokáže rýchlo navigovať motorizované jednotky do miesta zásahu. Naša spoľahlivá navigácia slúži aj ostatným odvetviam, ako sú napríklad hasičské zbory a záchranné zbory. Vďaka širokej palete dostupných API funkcií poskytuje Sažik zákazníkom možnosť ďalšieho rozšírenia tohto informačného systému podľa individuálnych potrieb. Elektronizácia informačných služieb je v 21. storočí nevyhnutná, preto odporúčam všetkým, aby elektronizovali svoje služby a tým zefektívnili a zrýchlili pomoc, o ktorých požiadali občania.